No, zdravím ľudia. Dlho som tu nebol, idem od kolegu, kúpil nový dom a pomáham mu tam. Som taký zošuvorený, podlahy, skrine hore dole, trošku mu pomáham v novom dome, tak si ma nevšímate, ale teraz, jak som sa vracal, išiel som okolo benzín pumpy a som si všimol ceny nafty a benzínu zase mierne rastú dennodenne, bombarduje sa tam Irán alebo kadečo, možno aj Ukrajina má na tom podiel. Ja neviem, dúfam, že ľudia, vy si nemyslíte, že tie konflikty v Iráne alebo na Ukrajine, že to je demokracia a spravodlivosť pre tých ľudí, ktorí tam, jak Trump stále prehlasuje, že sa stará o tých ľudí, nech majú už nejakú poriadnu demokraciu a tak ďalej, režim iránsky a neviem čo. Pozrite na tie ceny ropy a predajcovia ropy a tých ropných spoločností. Kešenia, peniažky sa množia. Myslíte, že oni inú ropu nám predávajú drahšiu, nejakú lepšie výrobný proces upravili, alebo čo? To je tá istá ropa, čo bola pred 3 rokmi a pomaly o 30% lacnejšia. Čo z toho vyplýva? Je to len bohatí sú bohatší a chudobní sú stále chudobnejší. Nič iné z toho nevyplýva. To konflikty, že demokraciu, bože, to je jeden z prostý biznis. Všetky tieto konflikty, nech sa na mňa nenevá už ani Putin, aj Zelenský, aj Trump, pre Boha, to je normálne, toto je radosť týchto politikov mať. To je, a ešte aj ten iránsky šašo tam bombarduje tiež. To je jeden väčší čurak, jak druhý. To je, ja neviem. Systém je zlý, ten kapitalizmus je na hovno. Je úplne na hovno. Úplne, to my si musíme urobiť nejaký, ja neviem, nie socializmus, ani komunizmus, ani kapitalizmus, ani demokraciu, nič, nejaký spravodlivizmus, alebo ja neviem čo. Bo tá demokracia je úplný blúd, to je len v húbe nástroj politikov, že mám demokraciu a sloboda slova, sloboda slova. Akú ste mali slobodu slova počas covidu, alebo aj teraz. Však si prečítajte poriadne zákony. Povieš niečo na toho, alebo toho. Ideš. Už ani na sociálnych sieťach nemôžete toto uverejňovať, čo chcete. Úplne to neexistuje. Demokracia alebo sloboda slova. Nič také. To ľudia musia sa zorganizovať, alebo ja neviem, jak proste toto ide do sračiek všetko. No dobre, tak som vás potešil. No dúfam, že bude to lepšie. No ja neviem, tak čo mám, jak to mám ukončiť. No. Nápady. Čaute.